deň, ja sa volám Glitter a dneska ukážeme nový diel Little Pet Shop od Labriky a Dorotky. Pozorne sa pozerajte. Ďalej. Dobrý deň, ja sa volám Miedlík, ale som dievča. A toto je moja sestrička Hrysko. Spadla z balkóna a zlomila si nohu. Aha, tak ideme na malú operáciu. Moment! Máte tu jogurty? Sestrička! Áno, prosím. Máme tu jogurty? Nie, pani, nemáme. Máme tu keksík. Dá si keksík? Nie, pozor, máme tu koláčik, keksy sa už zjedli. Tak koláčik. Fajn. Alebo jablčko? Tak ja ti radšej jablko. Páči sa. Ty, sestrička, niečo chceš, alebo môžeš ísť robiť to, čo si chcela. Ale ja som nechcela nič robiť, vy ste ma sem zavolal. Tak idem na malú operáciu a potom lízatko alebo cukrík. Chcete pomôcť? Nie. Ale počkajte, najskôr ho musíme odvážiť. Tak ho odváž, ja musím ísť na WC. Tak sa tu poštím. Má 8 kg, to je na takého malého škrečka. Pán doktor! Má 8 kg, čo je na takého malého škrečka dosť nezvyčajné. No, celkom je to aj fajn, ahý taká škrečka. Ideme, budeš ho prosím ťa operovať? Veď ty si doktor, ja som sestrička. Tak fajn. A navyše máme hned. Poď prosím ťa sem hore. Už. Aha, to ste volali ju? Už. Ideme na malú operáciu. A co je to tak? Kopeláciu. Tak ti dám cukrík. Pápež mlčí. A už zaspala. Teraz to chvíľka. Super. Dám vám lieky, ktoré bude potrebovať každý deň a tým lepšie to bude. Moment! Pán Sivko, či jak sa volá? Jacob. To máte jedno. Ste starí, tak budete Sivko. Ja som videla vo filme, že jej musíte dať sádru a potom sa na ňu podpíšeme. OK. Tak, idem pre sádru. Už som jej múčik, kto to je sádru dal. Ale som to nie, bude to odtýhe. On to už našimol. Tak, tu máte lieky. A je to jedno, či je to letný, zimný, a to je jedno. Keď dáte nejaké lieky, to je jedno, kedy mu to dáte, či zime, jari, alebo... Ale vy to sú čerešne. Čerešne má príchuť. Ježiši Mária, ale akože ona to otvorí. Veď sú tam čerešne. Zázračné čerešne. Ježiši Mária, Nebude sa po polúške. Už sa prvom... Tak, tu máte. Príďte na budúci týždeň v pondelok doby. Ale vtedy idem do školy. No tak pôjdu rodičia, basta, keď máte doby. Ale my rodičov nemáme. Tak niekoho z rodiny tu vypadnete. Nech vás nakopem. Pani Sivko. Nezmite. Stop. Jeseného. Teraz sa presunieme do jeseného dielu. Počkaj, aj uvázačka má si ešte sem. To sa tak vyšli A už je ráno, alebo mi šíbe. Akože teraz sú to naši hadle. Švihnutá mamička. Ale ja nechcem ísť von. Ale budeš.
Pozrite, akú bránu tu máme. Mamina je zase ozrata. Nemôžeš byť vonku? A je ozrata. Choď von. Je ozrata. To ti poviem potom, keď sa vráti. Takže aj ty si ozrata. To by sa napíša byť? Nebo to zavžu. Čo? Nie, spiaš. Ozratí ľudia. Spiaš, prihňate na kopot, to ty mi pridala. Spieš. Spieš. A bieš. Ha, ha, ha. Híja. A toto bude teraz nejaký? Ja sa idem na nich pozrieť. Brácho, žiješ? A čo myslíš? Veď som spadol zo strechy na skateboarde. To znamená áno. Takže, teraz sa presunieme do vianočného dielu. Bude to veselý diel, takže sa radujte. Ahoj. Ide na budúce. Pokračovanie na budúce.